V strane SAS vypukol ďalší veľký konflikt. Republiková rada po 14 rokoch vylúčila zo svojich radov poslankyňu Národnej rady Janu Byto Cigánikovú. Ide o jednu z najvýraznejších tvárí strany posledných rokov. Vedenie SAS tvrdí, že dôvodom bolo dlhodobé poškodzovanie dobrého mena strany, verejná kritika vedenia a narúšanie vnútorného fungovania strany. Podľa stanoviska SAS mala Byto Cigániková dlhodobo očierňovať stranu v médiách, bojovať proti vylúčeniu spolupráce s Hlasom a zároveň sa nezúčastňovať zasadnutí poslaneckého klubu či rokovaní parlamentu. Predseda SAS Branislav Gröling zároveň naznačil, že poslankyňa sa už dlhšie nestotožňovala so smerovaním strany po odchode bývalého lídra Richarda Sulíka. Verejne rozprávala o tom, že bude kandidovať na inej kandidátke inej strany, či už s Borisom Kollárom alebo s pánom Tomášom Tarabom, uviedol Gröling. Napriek ostrému kroku však priznal, že si jej politickú prácu váži. Opakovane som jej dával šancu, ale vždy sa to skončilo tým, že očierňovala svoju vlastnú stranu v médiách. A to len preto, že nevedela prijať, že strana rastie aj po odchode Richarda Sulíka, povedal. Dodal tiež. SAS budujem ako tím, ktorý ťahá za jeden povraz v snahe zmeniť Slovensko k lepšiemu. Bohužiaľ pani Cigániková mesiace riešila len seba a poškodzovala stranu. Podľa vedenia strany má byť poslankyňa v najbližších dňoch vylúčená aj z poslaneckého klubu. Samotná Jana Byto Cigániková reagovala emotívne krátko po rokovaní Republikovej rady. Tak a už je hotovo. Kritika vedenia sa neodpúšťa, som oficiálne vylúčená zo svojho politického domova, zo svojej SAS, vyhlásila. Zároveň dodala, bohužiaľ, z tej pôvodnej Sasky už veľa neostalo. Napriek konfliktu tvrdí, že sa politiky nevzdáva a bude naďalej bojovať za svojich voličov. Silný moment prišiel aj na parlamentnej chodbe, kde jej verejne vyjadril podporu poslanec František Majerský z KDH. Držím palce. Viem, že to musí byť pre teba veľmi ťažké odísť zo strany, pri ktorej zakladaní si bola, povedal Majerský. A dodal aj varovanie smerom k SAS. Budem na teba myslieť a držať palce. Nech sa nerozbijete úplne.